Čaute matrádiaci, pozdravujem vás z najnovšieho videa a zároveň teda aj podcastu z rubriky Mr. Pocket. Aj dnes budeme pokračovať v rozprávaní o cestovaní s Marekom Slobodníkom, ktorý spolu s jeho kamošmi vyrazil do Indie. Ak ste nevideli, pozrite si prvý diel tohto rozprávania. Dnes sa budeme s Marekom spájať priamo do Saudskej Arábie, kde sa chalani aktuálne nachádzajú, a porozprávame sa o tom všetkom, čo zažili na ceste v Indii a akým spôsobom sa vlastne dostali priamo až do Saudskej Arábie. Nebudeme zdržovať a poďme rovno na to. Dobre. Čau Marek. Nazdár. Čauko, čauko, čaute chalani. Tak som veľmi rád, že po dlhšej dobe, myslel som, že sa uvidíme tak raz za mesiac, ale úplne sa nám nedarilo veľmi zladiť naše cesty a hlavne vaše cesty a váš čas, samozrejme, ale je to tak trochu aj moje prispenie k tomu. Tak povedzte mi na začiatok, kde som vás zastihol, v akej krajine, kde vlastne ste? Teraz sme v Saudskej Arábii, v meste Dammam, a čakáme na motorky už v prístave. Je to tu strašne drahé, nielen mesto, ale aj vôbec prístav, ktorý riešime. Trošku sme zaskočení cenami, takže šetríme a sme teraz na nejakom free Wi-Fi niekde na ulici. Tu všetci mobilujeme, Maťo mobiluje, druhý Maťo mobiluje a Marek notebookuje. Takže využívate aspoň tieto možnosti pripojenia. Máme trošku s tým spojením, samozrejme nejaké to oneskorenie a tak, ale hlavne sa budeme rozprávať, ja dúfam, že teda hlavne budeš rozprávať ty o tom, ako sa vám darilo na tejto ceste. Posledne, keď sme sa počuli, hlavne teda, tak ste vyrazili z Indie na po dlhej, strasti plnej vlastne príprave tých motoriek. Boli ste teda viac ako mesiac tej Kerale, kým ste teda vyrazili, a my sme videli také vaše prvé kilometre s tými motorkami a prvé poruchy. Takže poďme k tomu, ako ste teda z Kerali vyrazili, ako fungovali vaše motorky a aké ste mali také prvé zážitky, povedzme, ešte v tomto štáte. No to už nám to príde už ako strašne dávno, vieš to, ako keby sa pýtaš, čo bolo pred 2 rokmi, lebo toľko sme už toho zažili. Ale tak skúsim zaspomínať, doplň ma Radža, ak by náhodou niečo ma nenapadlo. No naposledy sme volali ešte v Kerále, to bolo možno tak 100 kilometrov od Koči, kde sme chystali motorky mesiac a pol a mali sme tam obrovské problémy s Maťovým motorom. Tie problémy vlastne aj trvali naďalej a asi aj trvajú. Potom som to nastavil a už to išlo celkom dobre. A spotreba bola dobrá a išla najrýchlejšie zo všetkých. Spotreba bola dobrá, ale neviem, komu vyhodilo olej cez filter. Bolo iné. V Rajasthane. Diali sa iné veci. A no to sme boli úplne na začiatku, to ešte bolo všetko tak čerstvé, nebolo to sadnuté, dorobené dobre. Ešte nás to bavilo. A odtiaľ sme teda vlastne prešli celú Keralu okolo Munaru, krížom, krážom po horách. Tam sme si dali riadne hory, kopce, motorkám sme dali zabrať. A potom sme zišli do Tamil Nadu, do ďalšieho štátu, kde ma skoro zabil slon. Ešte by som ti skočil do toho, keď sa vrátime ku tej Kerale, tak tam ste vraj navštívili nejakého indického kráľa, tak možno o tom by si nám mohol niečo povedať, a tuším, ste ho aj pohostili niečím. Áno. Je tam taká oblasť, Ježišmaria, ako sa volá, teraz si nespomeniem na rýchlo. Pri Iduki blízko. A tento král má na starosti zhruba 300 rodín, možno niečo okolo 1500 ľudí, 2000 ľudí. Je oficiálnym kráľom tej oblasti, dokonca aj vláda keralská ho uznáva ako kráľa. A my sme ho prišli pozrieť, pretože jeden kamarát dobrý nám dal kontakt na ňo. No a tým, že Radža tuto vedľa mňa pozváral na výfuky ešte také piecky na môj výfuk a na jeho výfuk grily, tak sme cestou k nemu, čo to bolo dosť veľké kopce, sme ugrilovali kuriatko a ešte aj
iba kuriatko s cibulkou. Kuriatko s cibulkou, takže neprišli sme s prázdnymi rukami. On nás tiež krásne privítal, podebatovali sme trošku, tá komunikácia bola zložitejšia, pretože anglicky nevedel, ale mali sme so sebou známeho, ktorý nám niečo prekladal. A hlavné, čo teda bolo, že nám poprial dobrú cestu, ako to povedať, posvetil, urobil taký nejaký duchovný rituál okolo nás a zaželal nám teda veľa šťastia. A to šťastie myslím, že máme. Napriek tomu, aká situácia je, že už sme dlho bez motoriek, na tejto ceste sme mali asi najviac šťastia zo všetkých ciest. Stále v niečom. K tomu sa asi dostaneme. No, keď hovoríš o tom šťastí, tak hneď sa môžeme presunúť do druhého štátu, Tamil Nadu, a tam si mal nejaké to stretnutie, s ktorým si už začal pred chvíľočkou hovoriť. Takže ako to prebiehalo? No, už pred rokom som mal skúsenosti z tejto oblasti s mojou ženou, manželkou. Sme tam boli tiež na dieslovej motorke a tiež po nás vyštartoval slon. Ale tedy sme ho tak trošku provokovali, vrčali sme pri ňom, fotili sme si ho. Teraz som normálne išiel po ceste ako slušný človek a ako som tak išiel, tak zrazu z boku vyskočil na mňa slon, lenže na tej motorke sa nedá pridať. Skúšal som, ale bez šance, to proste len sa ani než zodvihnú otáčky, iba je zrazu väčší zvuk motora, ale tá rýchlosť je rovnaká. No a ledva som zdrhol, bolo to tak možno pol metra, meter na GoPro, som to dokázal zachytiť celé. A odvtedy sa strašne bojím slonov a bol to jeden z takých najhorších zážitkov na motorke vôbec. Fakt akože veľmi nebezpečné, ten slon ma chcel z tej motorky zvaliť a zabiť. To sú vlastne divo? Divoké, hej, to sú divoké slony, divoké slony. A ako vraví Radža, no vyznalo to zle. A fakt to už nechcem nikdy zažiť. Už sme potom z tej oblasti išli preč, a vždy, keď bola nejaká tabula, že slony, tak som sa bál. No, tak to verím. Ono to určite nie je také zrovna malý tvor. Na lepšej motorike, ktorá musí pridať a ísť, tak hej, ale toto bolo akože... Tá dieselová motorka ide ako pionier, možno slabšie na akceleráciu. Dobre, takže to bol tento druhý štát v poradí. Vy ste tam dosť často menili tie štáty, že pamätáš si, aký bol ďalší v poradí po sloniom štáte? Ako vravím, už to bolo veľmi dávno. A ďalší, musel by som pozrieť mapu, ale tak Radža nám tu už googlili. Karnakata. Karnakata, áno, áno. Ako no, a tam ste si boli pozrieť nejakú pamiatku UNESCO, že... Áno, tam sme boli v Hampi, tam sme už boli aj v roku 2018 s Trabantami, ale ja som sa tam chcel ísť pozrieť najmä preto, že aby som videl, že čo sa tam zmenilo, a tým, že bol COVID a že sme tam boli mimo sezónu, tak to bolo oproti Trabantom prázdne, že nebolo tam tak veľa turistov, čo bolo dosť príjemné, ale akože nič sa tam moc vo veľkom nezmenilo. A tam sa vlastne už tie cesty naše začali rozvojovať, pretože s Trabantami sme šli už viac menej tak smerom na východ, severovýchod, a my sme teraz šli po tom západnom pobreží hore, takže ďalšia cesta, čo už nasledovala, bola už pre mňa neznáma, pre chalanov takisto. No a to som chcel ešte povedať, že tie štáty, ja som si to predtým v roku 2018 ani tak nejak neuvedomoval, neviem prečo, ale teraz som na to sa viac fixoval a tie rozdiely boli brutálne v ľuďoch, ktorí tam žili, ale aj samozrejme v jazyku, ktorý tam používali, aj v kultúre. Takže teraz v jedlách určite. Takže to sme si teraz veľmi všímali. Ak teraz tak úplne preskočím do extrému, ale už neskôr v Rajastáne a tesne pred Dili, zmizlo meso z jedálnička a my sme sa museli stať nechcenými vegetariánmi. Pričom v Indii to až tak nevadí, pretože vedia všetko tak dobre okoreniť, že človek ani nevie, či nejaké meso konzumuje alebo nekonzumuje.
Dobre, tu... Tam ste navštívili vraj najväčšiu sochu na svete, tak možno o tom by si nám mohol ešte niečo povedať? Áno, a to sme už boli v druhom štáte, to už nebolo v Karnakate, ale teraz, čo to bolo? Maharaštra asi. Hej, no, každopádne, bolo to už dosť blízko Mumbaja, táto socha naša, najväčšia na svete. No a je to socha jednoty. Je to socha chlapa, ktorý zjednotil Indiu do dnešnej podoby, do tých 30 štátov, ktoré poznáme, pretože niekedy tam bolo niečo vyše 500 provincií, no a oni ho týmto, touto sochou oslavujú, ale ich nový premiér má záľubu stavať obrovské sochy, takže neskôr sme videli aj najväčšiu sochu boha Šivy na svete a podobne. Každopádne späť k tejto soche jednoty, je to naozaj niečo, čo človek si nevie predstaviť len tak teraz, že si predstavím tú sochu. To je niečo megalomonské, obrovské. Tam len ten ponton tej sochy je tak veľký, takmer tak veľký ako socha slobody. Takže je to neuveriteľná stavba, ale nedá sa k nej dostať iba tak, že sa človek rozhodne teraz, že idem k nej. My sme ale mali šťastie v nešťastí, pretože chceli sme okolo tej sochy dronovať. To samozrejme bez nejakého povolenia nejde, aj keď mnoho dronovačiek sme robili bez povolenia, ale tu sme sa báli. A tak sme celý deň na polícii riešili toto povolenie, až sme ho napokon dostali. A s tým povolením sme aj dostali povolenie na to, aby sme mohli vstúpiť do oblasti tej sochy. Pričom k tejto sochy sa môžu približiť iba elektrické tuktuky a autobusy, žiadne vozidla. My sme tam prišli na dieslových motorkách. No a strávili sme krásnu noc pod sochou, aj sme sa kúpali v rieke, ktorá tam preteká. A zažili sme to, čo obyčajný turista nezažije, pretože obyčajný turista zaplatí vstup ešte asi tak 10 km od sochy, ide autobusom k soche, neskôr sa v soche vyvezie niekde do hrudníka, pozrie si to a ide späť. My sme tam spali pod sochou, žili sme tam, mali sme povolenie na dronovanie, takže obrovský zážitok, aj sme sa kúpali neskôr potom pod touto obrovskou sochou a bolo to niečo, čo ťažko sa dá takto opísať možno slovami, bolo to niečo neskutočne obrovské. Fakt, akože to bola taká stavba, že človeku nejde do hlavy, že to môže stať. Ešte by si nám mohol povedať, že aká veľká je tá socha, ak vieš nejaké číslo a ešte mi povedz, že či je to úplne jednoduché vybaviť takéto povolenie na polícii v Indii. Tak Radža zatiaľ vygoogli výšku tejto sochy, lebo ja si to tiež nepamätám. Mne to fakt príde, ako by to už bolo pred 2 rokmi. A povolenie, vyzeralo to byť na dlho, boli sme v mnohých inštitúciách, ktoré teda tá socha ktoré to tam spravujú. Napokon sme sa dostali do miestnej policajnej stanice a odtiaľ vyzeralo to tak, že budeme musieť ísť na nejakú väčšiu policajnú stanicu, do nejakého väčšieho mesta, ale napokon po takmer pol dní, čo sme boli v tejto stanici a čakali sme, prišiel nejaký šéf, najvyšší, a ten nám naťukal niečo po Hindi, my vôbec nevieme teda, čo tam bolo napísané. Hodil nám tam nejakú pečiatku a z ňou sme už boli zrazu ako nesmrteľní. Prešli sme všetko, každú kontrolu, každú security bez problémov, ale čo tam bolo napísané, nevieme. No a výška tejto sochy je 182 metrov. 182 metrov má tá socha. To je masaker. Ale to neviem, či je s pontónom alebo bez pontónu. Ale myslím, že ešte ten pontón mal niečo okolo 30 metrov. Porovnanie. Takže veľmi, veľmi, veľmi pekný zážitok. Takže to je také 2/3 zvyšky aj falovky možno. Môže byť. A je to akože obrovské, široké. No a hlavne tá socha tam dlho nie je. Ona je otvorená len 2-3 roky, myslím. Že ešte pred 5 rokmi, keď sme s trabantami blúdili po Indii, tak sa iba na tejto stavbe pracovalo. To bude celé. Tu máš 93, má Socha slobody. Socha slobody má 93, takže
O polovicu. Polovične. Jasné. Ale... Tak. To prosím. Dobre, to už človek si musí vygoogliť na internete a pozrieť porovnanie v rôznych soch, tak toto bolo ako mega. Keď ste sa presunuli do Rajasthanu, tam sú dve nejaké zaujímavé mesta. Rajasthan, tam bol Udaipur alebo Puškar, kde sme strávili nejaké dni. A bolo to také pekný štát, dosť prázdny, nie veľmi ľudnatý, ako je človek v Indii zvyknutý. A s tou vegetariánskou stravou, a je to tam dosť také duchovné, najmä mesto Puškar, kde sme strávili pár dní, vlastne iba jeden deň. Ochutnali sme tam aj špeciál lasy, čo je také špeciálne s pridaním asi nejakých omamných látok. Takže sme sa priblížili bližšie k Bohom. Nevieme teda, či sme tam boli deň, dva, alebo tri. Ale boli sme tam jednu noc, iba jednu noc. Ale bolo tam fakt príjemné a doteraz spomíname na to, ako tam bolo lacno, lebo my sme sa štyria dokázali ubytovať za 5 eur, dať si krásne jedlo za euro za dve. Teraz bude možno veľa o jedle rozprávať, pretože Marek včera či predvčerom prezdielal nejaký článok o tom, že je dobré si dať pôst alebo teda hladovku na 3 dni. Tak teraz tú hladovku máme. Ja už druhý deň končím a asi si dám 4 dni. Radža ten musí jesť každú hodinu, takže ten si nedal. Ale Marek so mnou drží a Kochy ten tiež skúšal, ale po 24 hodinách skoro umrel a musel zjesť všetko, čo videl. Takže teraz sme iba dvaja ohľade, ale už si na to zvykáme a je to zdraviu prospešné, preto to robíme. A taktiež ušetríme nejaké peniaze. No ale to som odbočil od témy. No áno, potom z Rajasthanu sme sa dostali do Dili. Tam sme mali brutálne šťastie, pretože sme mohli prespať a dať sa dokopy a všetko vyprať na slovenskej ambasáde, za čo ďakujeme ešte raz všetkým, ktorí nám s tým pomohli a vďaka ktorým sme tam mohli ostať týždeň. A dokonca sme si tam dali aj pivko, aj pizzu, aj proste chleba, proste také super veci. A odtiaľ sme vyrazili do Amritsaru a vlastne do Bože, Ježiš, Maria. Ako sa volá Amritsar štát? Punjab? Ja som Punjab. Takže tam sa všetci podobali na mňa, mali dlhé brady, sú tam sikovia, tí majú zakázané sa strihať, holiť. Ja som mal najdlhšiu bradu spomedzi všetkých snad, takže ma tam doslova uznávali, chytali ma za ruky a boli všetci strašne milí, išli sme pozrieť Zlatý chrám, ja som tam už bol aj predtým, ale milujem to tam. Takže tam sme sa poprechádzali, pomohli sme urobiť nejaké jedlo, čapaty zadarmo samozrejme a podobne. Boli sme v kuchyni pár hodín. No a tam sme si dobre užili, tiež príjemné 3-4 dní, okrem Raju, ktorý tam umieral a bol chorý vtedy. No a išli sme na hranice. Týchto hraníc sme sa obávali, veľmi sme sa ich obávali, ale boli sme vybavení teda tým, že tie motorky boli na nás napísané, tak sme mysleli, že budeme môcť prejsť, i keď sme vedeli, že každá indická motorka má zakázané vstúpiť do Pakistanu, naopak pakistanská motorka alebo hociaké vozidlo do Indie. No ale verili sme v to, skúsili sme to a zo začiatku to vyzeralo dobre. Už sme sa dokonca dostali aj cez colnú kontrolu na customs a tam začali problémy. Dokonca k tomuto všetkému sme boli aj vybavení carnetom de passage. Mnohí ľudia asi nevedia, ale ty budeš vedieť. Kto nevie, tak si vygoogli ako colnou deklaráciou. Takže mali sme všetky papiere, ktoré sme mať mohli, ale otočili nás späť. No a tu začala taká najväčšia dilema, že čo ďalej? My sme boli trosky, keď nás otočili naspäť. Ešte sme spali pri hranici. A povedali vám nejaký dôvod toho otočenia, alebo to bol len ten dôvod Pakistan? No, nemôžeme. Kvôli
ich vzťahom medzi sebou. Takže akože žiadna šanca, aj keď teda počítali sme s tým, že sa to môže stať, ale neverili sme, že sa to stane. No a tak teda ešte sme spali pri hraniciach, ešte sme volali colníkovi, mali sme nejaký kontakt, chceli sme sa nejak dohodnúť, či sa náhodou nedá, nedalo sa. No a smutný sme vyrazili späť do Dili a už večer sme sa teda dohodli, že tie motorky skúsime niekde poslať. Ako ste to no, teda vyriešili? Bolo viacero možností, alebo... No, ono bolo možnosti poslať to viacero, lenže do Iránu sme to posielať nechceli kvôli komplikáciám, ktoré tam teraz sú, alebo boli s protestami a s tým, že víza nám tam platili iba jeden mesiac a báli sme sa, že to môže trvať veľmi dlho, tento proces. Do Pakistanu to poslať nešlo. No a potom bola ešte možnosť poslať to do Turecka. Lenže do Turecka to poslať, to mi prišlo, že si človek môže rovno poslať aj do Hamburgu a vlastne už nič neprejazdí, tak nás napadla ešte Saudská Arábia, kde sme teraz. Takže preto vyhrala Saudská Arábia, pretože to bola viac menej jediná možnosť, ak nebereme do úvahy Turecko, ale Turecko, vravím, už bolo blízko domu a to nám prišlo dosť o ničom. Takže sme našli prepravnú spoločnosť, viac menej jedného známeho, ktorého sme tam už poznali. A teraz dúfame, že v kontajneri nájdeme naše motorky, no, že to poslali tak, ako mala, že nie sme oklamaní, ale už na 99% verím tomu, že tam budú a že sa k ním dostaneme, ale kedy a koľko to bude trvať a koľko to bude stáť, to nevieme. Sme dosť zhrození z tohto, pretože to samotné poslanie tých motoriek stalo 3600 eur a tu v porte sme mali platiť ešte nejaké poplatky, ale dneska sme sa dozvedeli, že tých poplatkov vôbec není málo. Tam okrem nejakej manipulácie z motoriek, tam musíme si vytvoriť ešte registračnú kartu importéra tu saudskej. Potom dvakrát musíme platiť nakladanie motoriek v Indii, ako v porte. A nevieme sa proti tomu brániť. Dokonca od prvého dňa riešime tie motorky, ako sú v prístave, ale už nám tam zaúčtovali 3 dni, akože... Skladné, hej, skladného. Nevedel ma napadnúť po slovensky. Takže už sa to vyšplhalo na tých zhruba 3000 eur ďalších, čo už je 6600 eur a ešte nevieme, ako to bude ďalej pokračovať. Takže zatiaľ sme na tom, čo sa týka peňazí, nie je úplne dobre, preto nás aj napadlo, že budúci týždeň možno spravíme takú online prezentáciu s fotkami, ktoré doposiaľ máme. Je ich 8000 takých dobrých pretriedených a budeme ich ukazovať random niekde online. Ešte uvidíme, ako to celé zabezpečíme, pravdepodobne cez YouTube a Ticket Live. A budú sa nás ľudia môcť pýtať nejaké otázky a možno nejaké drobné ešte na tomto vyzbierame, pretože tá cesta sa predĺžila a predražila oveľa. Takže budeme sa snažiť vykryť tento problém takto. Takže tie motorky sú už vlastne 3 dni tam v prístave a vy sa k nim neviete dostať a ešte za každý deň budete platiť viac a viacej. Ale už sú fyzicky tam, hej? Aspoň ste ich videli? Nevideli sme ich. Oni sú zabalené v škatuli, my nemôžeme ísť do prístavu. A my sme mali zdieľaný kontajner, no takže mali by tam byť. Naša loď tam prišla, kontajner, číslo kontajneru tam tiež prišlo, takže dúfam, že aj motorky, aj všetko je tam a všetko dobre dopadne. Takže zatiaľ nám povedali, že budúci týždeň, v pondelok, utorok by to mohlo byť, pretože zajtra už začína víkend v piatok, v sobotu je naďalej víkend a nedeľa, to je taký, je to už síce prvý deň v týždni, ale Moc sa nerobí, takže to teraz máme pred sebou taký oddych, môžeme postovať. Dobre, takže vaša cesta vlastne s vašimi motorkami sa rozišla v Dili a ako ste, vy sa teda vieme, že už ste v Saudskej, ale ako ste sa vy tam dostali?
No mali sme dve možnosti. Buď, že pôjdeme lietadlom do Dammamu a budeme čakať mesiac a pol, dva mesiace. Ale to nám prišlo také akože o ničom a vôbec, že človek, keď už ide niekde lietadlom, tak môže aj letieť domov. A tak sme sa rozhodli, že pôjdeme po zemi. No a išli sme všetkými možnými dopravnými prostriedkami, ktoré existujú po zemi, z Dili vlakom do Amritsaru, tuk-tukom na hranice a neskôr sme už stopovali cez Pakistán do Iránu. Tam to bolo dosť dobre v Pakistane, pretože sme stopovali kamióny a mohli sme zostať na korbe a spať na korbe kamiónu, čo by asi v inom štáte nešlo. Na diaľnici. Takže častokrát sme išli aj v noci a rôzne, ani sme nevedeli, kde. Mnohým možno kontrolám sme sa vyhli, pretože pred 5 rokmi, keď som tam bol s trabantami, tak stále bol nejaký checkpoint, stále sme mali nejaký policajný sprievod a teraz sme šli len tak bez nikoho stále. A to bolo asi tým, že sme boli stále na tej korbe. Ale zoznámili sme sa s rôznymi zaujímavými ľuďmi, kamionistami, ochutnali ich jedla, zistili sme, ako fungujú v tých kamionoch, ako pracujú a podobne. Takže veľmi, veľmi krásne zážitky, ktoré by sme si s motorkami nedali. Určite by sme ich s motorkami nezažili. No a takto sme sa prestupovali strašne ďaleko až na juh Pakistanu do Karáči, odkiaľ sme začali stopovať a tam nás už lapili policajti a už nás viac menej ani nepustili a tvrdili, že je to tam dosť nebezpečné a že musíme byť s policajným sprievodom a už si nás posúvali stále až do hraníc s Iránom. Takže vás prevážali oni alebo iba robili doprovod? Či viac menej prevážali? Potom už nás prevážali. Okrem posledných pár kilometrov od posledného mesta v Pakistane k hraniciam, to sme si museli zobrať taxík, ale s policajným sprievodom. Dobre, a tak ste prišli na ďalšie hranice, aké krajiny teda? Ďalej bol Irán, no tam sme už teda nestopovali. Tam vlastne aj stop funguje tak, že keď vám niekto zastaví, tak musíš mu zaplatiť za cestu. Ale zobrali sme si od hraníc taxík do prvého mesta, Čabahár, a bolo to niečo cez 100 kilometrov, 120, platili sme v prepočte niečo okolo 18 euro, čo je dosť dobrá cena za taxík. No a tu sme mali v pláne v Iráne, že si kúpime auto, lenže nevedeli sme, že Irán je najviac zatvorená krajina na svete a žiadne auta tam neexistujú, iba staré rozbité Peugeoty. A ten starý, rozbitý, najhorší Peugeot stojí niečo okolo 4000 eur. A to je to najlacnejšie auto, ktoré tam človek nájde. No, tak sme sa teda rozhodli, že si nejaké auto požičiame, ale v tomto Čabahare to nešlo. A tak sme sa presunuli do Bandar Abbasu, ďalších 600 kilometrov taxíkom, zhruba za 46 eur, 48, čo je tiež dobrá cena za taký dlhý taxík. Pretože benzín tam mimochodom stojí 5 centov. 5,5 centa, aby som sa opravil. Takže tie ceny taxíkov sú naozaj lacné. No a tam sme si potom od miestneho typka v jednom autoservise požičali auto. Dá sa požičať aj oficiálne na letisku, len treba tam zase zálohu, je to drahšie. A my sme sa trošku prepočítali, nemali sme dosť peňazí, pretože mali sme len nejakých, neviem už koľko, pár stoviek euro hotovosti a nefungujú tam bankomaty, neakceptujú tam maestro ani vízu. Čiže museli sme vyžiť s tým, čo sme mali celý mesiac, takmer mesiac, čo sme tam boli. Takže požičali sme si auto a celý ten Irán sme viac menej obišli, najmä ten stred a juh toho Iránu máme pekne zbehaných, takže všetko, čo sme na motorkách chceli vidieť, dokonca ešte viac sme videli. A zase tam bola výhoda tá, že sme mohli všetky veci, drahé kamery a vybavenie zamknúť v aute a ísť pešo niekde, takže sme chodili veľa aj na také tripy pešo, čo si s motorkami nevieme dovoliť a väčšinou pri tých motorkách vždy sme, takže zase sme mali takú trošku malú výhodu v tom, že nemáme motorky. Čiže stále sme sa snažili a sa snažíme nájsť tie výhody toho, že tie motorky nemáme, aj keď nám už riadne chýbajú. Jasné, chápem.
Každé to cestovanie má niečo do seba, však mám nacestované aj ja veľa aj na motorkách a v poslednej dobe tiež už aj autom, čo som predtým nepoznal, a áno, má to svoje čaro, ale tie motorky máme stále v duši a tak nejako chápem, že vám chýbajú. Spomínal si ešte hotovosť, tak akú hotovosť máte v tom Iráne? Alebo ste mali teda tak? To majú nejakú zaujímavú menu? Neviem, teraz 300 euro to bolo, mali sme pár stoviek hotovosti a s tým sme museli vyžiť. Možno to bolo niečo okolo 600 eur. No a v miestnej mene? V miestnej. To tomu taký smerujem. 100 euro si mal 55 tisíc. Takže... Počkaj, za euro si mal 55 tisíc tomanov, ale mena boli riali a to bolo 550 tisíc. Čiže za 2 eurá si mal 1 100 000. A fakt dosť veľké guče peniaze. No, boli sme milionári chvíľu. Bol to dobrý pocit. No, ono, my tu máme teraz trošku takú infláciu na Slovensku a tak v Európe ľudia sa sťažujú nejakých pár percent. Tak tam je to v tom Iráne celkom divoké v tomto smere. No ja som pozeral, že tieto riály v roku 2002 boli ešte úplne normálne. V roku 2002 si mal za 1 euro zhruba 4 riály, no tak teraz... 2, 4? Bola 6? Bolo. Ale týchto... Aha, 0,6, tak potom... Za euro si nemal ani jeden. Ale nie riálov, ale tomanov. Tomanov. Ale tomanov, na tomany to bude. Takže 6 riálov. Za 1 euro si mal 6 riálov. A teraz? Teraz máš 550 tisíc. Čiže ak sa niekto sťažuje na Slovensku na infláciu, tak to je masakra. Sa nemusí. No a tak zase tam majú lacný ten benzín, no tak nejaké pozitíva sa tam nájdú. Áno, 5 centov. To je super cena. Dobre, a ako z Iránu do Saudskej Arábie teda? No do Saudskej sme išli loďou z Bandarabasu do Dubaja viac menej. No a v Dubaji sme strávili krásne, pre mňa možno až dovolenkové chvíle. Prišla ma pozrieť Sonička, ani som o tom nevedel, ale Sonička je moja manželka a sa dohodla s Maťom, s našim kameramanom, že príde a že o tom nemám vedieť a zrazu len tak ráno vstávam, že ma niekto hladká a to má hladká Sonička. To bol strašný šok pre mňa a som si myslel, že mi to Marek Duranský vracia, lebo 2 dni predtým som ho náhodou objal okolo pásu večer v noci, ale to bola náhoda. Tak som si myslel, že mi to nejak vracia a to zrazu moja Sonička, takže bola tam s nami 3 dní. Bola nás pozrieť, doniesla nám rožky, sír, také jedlo, teraz nemôžem na to myslieť, aké jedlo nám doniesla. No takže bolo to super, perfektné, do toho sme sa tam stretli s Joškom Očenášom, ktorý má Bebemoto a ktorý tam taktiež pôsobí trošku teraz v Dubaji, takže boli sme aj s ním, on nám dal ubytovanie na viac než týždeň, v takom byte, ktorý niekedy ešte využíval, ale teraz už nevyužíva a má ho prenajatý do konca roka, takže úplne všetko perfektné tam bolo. Neboli sme priamo v Dubaji, v tej drahej časti pod Burj Khalifou, samozrejme pozrieť sme sa tam boli, aj sme sa tam najedli, ale boli sme v International City, čo je taká časť Dubaja, kde žije tá pracujúca trieda, rôzni Pakistanci, Jemenci, Afgánci, je tam Indovia, je tam lacno, takže tam sme žili s nimi, chodili sme v pakistanskom oblečení, ktoré sme si kúpili v Lahore ešte v Pakistane, takže mali sme tam kopec kámošov, no a tam sme sa potom vlastne aj pomaličky dostali k nášmu ďalšiemu autu, ktoré sme si tam kúpili, teda ďalšiemu, prvému autu, ktoré sme si kúpili, v tomto International City a bol to starý Mustang z 1999, ešte to teda je, kabriolet 4,6 liter, 8 valec. V takom aute som, neviem, či dakedy vôbec predtým sedel, no ale bol za takú cenu, že sme to nevedeli odmietnúť. V Iráne ešte 200 kilometrov predtým sa nedalo kúpiť žiadne auto, a ak áno, tak starý rozbitý Peugeot za 4 tisíc. Tuto Mustang 4,6 liter,
za niečo okolo 1200 eur. Takže sme sa rozhodli, že sa na ne zložíme a že sa presunieme do Damamu s týmto autom. Takže ďalšie dobrodružstvo aj po Emirátoch či Saudskej bolo už s týmto autíčkom, ktoré teda, ak trošku tak preskočím, sa nám v Saudskej rozbilo a odpadlo nám koleso. Ako ono, tam bolo viac vecí zlých na tom aute. Nefungovala tam klíma. Vymenuješ rýchlejšie dobré veci na tom aute. Ej, tiekol nám chladič. Strecha sa nedala založiť. Bola roztrhnutá, potom ju nejak založili. Okna nebolo. Okna neexistovali. No ale to najhoršie, čo sa stalo v Saudskej, je, že nám odpadlo koleso počas jazdy. 90 km pred Damamom. No a nebolo by to až také zlé, ale zlé bolo na tom to, že my vlastne sme dostali v Dubaji exportné značky, no a v Saudskej sme mali dovolené, alebo teda na hraniciach nám dali GPS-ka na toto auto a mohli sme tu ostať len 2 dni v Saudskej s týmto autom, inak budeme platiť pokutu za každý jeden deň navyše 50 eur. No a nám sa stala táto strašná nehoda tým, že v zadnej náprave sa zodralo ložisko, zadrelo, poloos prehrialo a koleso, no a potom sa tá poloos zlomila, koleso odletelo. Našťastie sme v Damame dokázali zohnať druhú celú nápravu, založiť to a odísť zo Saudskej spolu s Maťom, s kameramanom do Kuvajtu, kde sme zatiaľ toto auto odložili a môže tam stať akýkoľvek čas. Nie sú tam také prísne podmienky ako v Saudskej, takže zatiaľ máme auto tam, my sme sa stopom vrátili späť do Damamu a teraz sme dávame všetci spolu. Dobre, takže váš nový Mustang ostal v Kuvajte, vy ste v Saudskej Arábii. V Saudskej Arábii už sú teda 3 dni asi aj vaše motorky. Aké máte plány na najbližšie dni teda? A potom aj plány na cestu domov, možno len v skratke? No, najbližšie dni teraz bude víkend a máme tu hladovku, takže asi len tak, tuto po meste sa budeme ponevierať a obzerať si Damam. A od nedeli budeme asi zase riešiť prístav a snažiť sa, aby motorky čo najskôr boli už v našich rukách, potom ich treba aj doskladať trošku, lebo museli sme pár vecí zhodiť, keď išli do krabice. Máme ďalší deň, dva. No a potom nič, no najradšej by sme už vyrazili, akože bol by som rád, keby fakt vyrazíme budúci týždeň, kedy stredu, štvrtok, smer Kuwait a potom Irak, Bagdad, vlastne iracký Kurdistan, Turecko a to už pôjdeme rýchlejšie, to už to Turecko, ak všetko pôjde tak, ako má na motorkách, tak máme v pláne prefrčať v podstate až domov. Najmä, čo by sme chceli natočiť, je ten Kuwait a Irak. A potom už, čo sa týka točenia, to nebude nejak zaujímavé pre nás a budeme sa ponáhľať do Banskej Bystrice. Ak nebudú defekty. Dobre, tak každopádne uvidím, či sa ešte stihneme stretnúť v nejakom ďalšom pokece ešte na vašej ceste. Ja dúfam, že vám cesta samozrejme pôjde dobre od ruky. Ale keď bude na to príležitosť, tak možno aj áno. A vlastne čoskoro sa vidíme, teda verím, že už aj na Slovensku a že priveziete aj tieto vaše motorky. Ak budeš organizovať nejaký ten online, ktorý si spomínal, tak ešte raz by som, potom mi daj vedieť a skúsim to nejako odpromovať a dostať medzi ľudí, aby teda vám položili otázky a tak ďalej. To, čo si spomínal k tomu, aby sa vám podarilo k tým motorkám tu na Saudskej dostať. No, takže toto mi daj vedieť a každopádne ďakujem za to, že ste si znovu našli na mňa čas a hlavne aj na našich poslucháčov, hlavne, že to robíme ako pokec a podcast. Držím vám palce s motorkami, aby ste sa čím skôr videli a budeme naďalej sledovať vašu cestu, nech sa vám darí a nech ste teda čo skoro doma. Verím, že možno aj vám vybehnem potom niekam naproti, keď sa už budete blížiť do našich končín. Dobre, ďakujeme. Zober si niečo pomalé a slabé hlavne. Tak Java je asi rýchla, že? 2,5. Niečo pomalšie. Pionier.
Nemám taký s taký s papiermi nemám, no. Iba taký ten. Tak, budeš na druhom alebo treťom prevodovom stupni jazdiť. Elektrobicykel. Alebo bicykel. Dobre, dobre, chalani. Ďakujem veľmi pekne. Držte sa, držím vám palce s tými motorkami. Nech to teda dopadne. Tam som zvedavý na tie dizlaky, na vlastné oči. Ďakujeme, ďakujeme. Ďakujem. Čauko. Majte sa pekne, čauko. Pozdravte aj zvyšných chalanov a vidíme sa, počujeme sa na budúce. Čauko. Čau, ďakujem, čau.